Posledný zápas odohrá Slovenská 18 proti Česku. To bude vlastne súboj o 5. miesto na Hlinka grécky kape. Po dni voľna, ako vlastne ten deň voľna pomohol hráčom nabrať sily po troch zápasoch v troch dňoch? Tak v prvom rade mali sme za 5 dní 4 zápasy a určite mali toho dosť. Mali sme voľný deň, dali sme si krátky tréning, aby mali len kontakt s ľadom, ale nejako sme to nesilili. Po obede si oddychli, boli sme sa prejsť a v podstate celý deň chalani iba oddychovali na hoteli a mali, myslím si, že dobrú stravu a voľno. Pred dnešným zápasom ste nemali rané rozkorčovanie, nejako to nabúralo nejaký harmonogram alebo plán, prípravu? Tak, počítali sme s ním, ale teda ten celý denný program sa zmenil, lebo kanadská strana tie rozkorčovania zrušila. Myslím si, že nejako to neovplyvnilo. Často sa stáva, že keď sa takéto turnaje, tak tie rané rozkorčovania rušíme, aby chalani si oddychli, tak si myslím, že všetko je v poriadku. Ten zápas o 5. miesto, aký má náboj, akú budú mať vlastne motiváciu hráči? Nebude aj s tým možno trochu problém? Nemyslím si, je to perfektný turnaj, perfektne zorganizované, je to v Kanade a chalani, myslím, že sa tešia na ten zápas. Vždy je to derby s Čechmi, takže ja verím, že sa dobre pripravia, namotivujú a podáme dobrý výkon. Zatiaľ na tomto turnaji veľmi kvalitné výkony podávajú brankári, či David Borák alebo Patrik Kozel. Zatiaľ Patrik Kozel dohral dva zápasy, s kým počítate dobraný pre dnešný zápas? Presne tak, podali dobré výkony a preto v dnešnom zápase nastúpi David Borák. Nejaké aj zmeny v zostave chystáte alebo v rovnakom zložení formácií nastúpite ako v poslednom zápase proti Švajčiarsku? Nastúpime tak, jak sme išli do tretej tretiny. V podstate sme porobili tam zmeny a ten zápas v podstate takto sme otáčali, tak verím, že to bude znova dobrá voľba. Ešte jedna otázka. Proti tomu Česku, ako čakáte, že akým spôsobom sa budete prezentovať? Bude to viac sa podobať tomu, čo ste predvádzali proti Švajčiarsku, že budete musieť byť ofenzívne aktívnejší, alebo to bude skôr zápas podobný ako proti Kanade a Švédsku? Tak Češi majú určite svoju kvalitu, myslím si, že sú aj favoritom zápasu a preto im to chceme znepríjemniť a chceme ten zápas vyhrať. Určite ideme hrať viac ofenzívne, ako sme hrali tie predtým zápasy, ale samozrejme uvidíme, aká bude kvalita súpera, čo nám všetko dovolí a čo zase dovolíme my jemu. Takže necháme sa prekvapiť, ale pripravení sme dobre a verím, že ten zápas zvládneme. Dobre.